Futbalisti Podbrezovej síce o svoju neporaziteľnosť neprišli, ale víťazná séria po 6 zápasoch sa v tom 7. pretrhla, a to v Rohožníku, kde železiari remizovali 1-1. Žiadna séria netrvá večne, to je to, čo sme si povedali teraz pred týmto štúdiom. Boris Godal, vítam ťa opäť v štúdiu. Ahoj. Som ťa zabudol skoro predstaviť, ale myslím si, že teba netreba, je to jasná vec. Možno aj škoda, ale zase keď sme sa teraz obhliadli za tou sériou, neskutočne parádna séria, čo sa týka víťazstiev, stále ste ešte teda ťaháte tú neporaziteľnosť v jednom zápase a navyše aj tie inkasované góly, čo si ty ako stoperik hneď pozrel, a pozri sa na tie nuly, nepozerá sa na to iba brankár, ale aj stoper, takže myslím si, že zatiaľ celkom taká slušná séria. Tak myslím, že aj pred tým Komárnom, čo sme doma prehrali, tiež tam bola séria dobrých zápasov víťazných. Škoda toho zápasu s Komárnom, ktoré sme nezvládli, ale potom sme vlastne načali takú šnúru, že dali sme jasne najavo, o čo nám ide. Ukazovali sme dobrý futbal, taktiež sme odohrali, si myslím, veľmi, veľmi dobrý zápas v pohári s Trnavou, ktorý bol taká konfrontácia vlastne s tým ligovým futbalom. Škoda tých penált, ako dopadli, ale ten zápas nám ukázal, že ideme dobrou cestou. Je to dobre nastavené a teraz nás trošku pribrzdilo tá remíza s Rohožníkom, aj keď dá sa to zobrať zase z pozitívneho pohľadu, že nás to stále bude držať na špičkách pred tým posledným zápasom s Humenným, že ozaj nevieme všetko, nie sme ešte takí lumení, aby sme vyhrávali každý zápas. Takisto pred tou zimnou prestávkou nás to udrží fakt stále motivovaných, že treba stále pracovať tvrdo. Ja som si myslel, že k tej Trnave sa dostaneme neskôr, ale možno, že poďme hneď na úvod. Pre teba to bolo jednoznačne špecifický zápas ako pre ex-Trnavčana. Krásne slova po zápase, ktoré sme nahrali, keď si povedal, že praješ Trnave, je to tvoje srdcu blízky klub a vlastne najbližší, hej, teda z mimo Podbrezovej. Ja neviem, či som sa nejak zbytočne, možno som nie až tak premotivovaný, ale ja musím povedať, že kade chodím, tak tade rozprávam, že ja si ani nepamätám, kedy som naposledy videl tak fantastický výkon mužstva, ako vy ste predviedli proti Trnave. Čím to bolo? Či ste vy, alebo možno mi povie, že my tak hráme stále, lebo ja som sedel s Mišom Breznaníkom vtedy v presku a on mi povedal, to je v pohode, my takto stále hráme, len proste nevieme dať gól. Ale to bola naozaj radosť sa pozerať, ako ten systém od brankára zrazu za 5 sekúnd už tam bola šanca. A to, že Trnava, ktorá bola vtedy na špici Fortuna ligovej tabulky, odkopávala lopty v Podbrezovej, tak pre mňa to bolo naozaj nepochopiteľné. Čiže bol to taký nadštandardný výkon, alebo dá sa povedať, že naozaj toto je ten systém a takto to nejak chcete hrať? Ja myslím, že ani nie nadštandardný. Mišo Breznek mal v tomto pravdu, že my sa snažíme stále hrať takisto aktívne, nebojacne, a trošku nás to aj vyfackalo na začiatku, keď sme dostali 2 góly, že predsa len tá Trnava má vyššiu úroveň ako tie mužstva v druhej lige, a začiatok nám trošku ušiel, ale zase tá reakcia na to od chalanov bola výborná. Boli sme dominantní od toho druhého gólu, čo sme dostali, a chytili sme sa štandardkou. Rozhodca nám tam neuznal 2 góly, dá sa povedať, a tretí gól tam smrdel už fakt na vlasku. Ešte možno keby 5 minút sa hralo, tak ten tretí gól dáme, že to ani do tých penál nemuselo dojsť. Takže povedal by som, že posledné zápasy, možno nejakých posledných 10 zápasov sa prezentujeme fakt týmto štýlom, že sme dominantní, vytvárame si šance. A keby, viem, že nehrá sa na keby, ale aspoň polovicu z toho, čo sme zahodili šanci, tak premeníme, tak máme o 6 bodov, alebo možno aj viacej, čo sa týka ligovej tabulky. Takže snažíme sa hrať to, čo nám tréner štepoval už od prvého tréningu, ako prišiel. A teraz postupne začíname zbierať ovocie toho. Ty si v tom zápase proti Trnave dal vlastne hat-trick, dá sa povedať, lebo 2 góly si dal v hre a potom si hneď bez problémov premenil penaltu. Ale neviem, či som, ja som sa predtým nejak s Erikom Grendelom rozprával, presne sme sa o tom bavili, o tých penaltách, vrajím, ty to skúšaš tam alebo tam, vrajím, ja keď som kopal penalty, ja som to proste vždy napálil do stredu. A ja som sa presne Mišovi Breznaníkovi o tom zmienil, že sme sa o tom bavili. A zrazu prvých 6 penalt išli všetky do stredu, ja neviem, či ste sa o tom nebavili, že redaktorko nám chcel poradiť, tak skúsme, že čo to povie, ale vlastne, no tak dobre, ty si to dal úplne parádne, profesorsky, rovno od brvna, ale tam ten zápas, tak to si išiel ako píla. Tak, hovorím, je to paradox, som to niekde spomínal, že keď som hral za Trnavu a hrali sme proti Trenčinu, môjmu bývalému klubu,
tie sa mi podarili dať dva góly a teraz proti Trnave je taký paradox trošku. No a tie penalty, tam išlo o to, že vlastne ten bod penaltový... Nebol. Ten hlavne nebol, áno. Vlastne to bolo fakt ako pieskovisko. Ja som aj, keď sme losovali o strany, hovoril rozhodcovi, že radšej poďme na tú druhú stranu, lebo tá dopadne tak, ako dopadla. A neviem, či sa niekedy v histórii stalo. Ja si teda nepamätám, že by sa menili nevedel mi nikto strany, povedať. Penalt. Ja si to fakt nepamätám, že som to ani nezažil, ani nevidel. Takže to bolo asi najistejšie kopať na stred, lebo aj dvom chalanom to tam ušlo. Myslím si, že Kuky mu tam ušla noha a tom Kubovi Gričovi ten bol úplne zaborený. Na jednej fotke bolo vidno, že bol zaborený až po členky, takže... Penalty, lotéria, škoda toho, ale ako ešte raz poviem, že pre nás to také morálne víťazstvo aj potom, ako ľudia reagovali po zápase. Dôležité bolo sledovať, že ako sa potom mužstvo s tým vyrovná, lebo bola to taká bolestivá prehra. Na jednej strane bolo na vás vidno, že ste boli hrdí, že ako ste hrali, dostali, v podstate áno, diváci vám ďakovali, myslím, že tam bolo vtedy stojí standing ovation, takže to bolo také milé gesto. A dôležité bolo, ako na to mužstvo zareaguje, aby ste už v tej sérii víťaznej boli naštartovaní. Toto vás mohlo trošku pribrzdiť, ale nepribrzdilo. A potom sa to aj celkom rozstrieľalo. Myslím, že tam bol ten zápas so Slovanom, ktorý vám vyšiel úplne parádne a tam sa ukázala tá sila. Aj keď povedzme, že hralo prvé mužstvo s posledným. Tak zažili sme už zápasy možno aj v anglickej lige, keď prvé mužstvo stratilo body. S posledným nedávno Manchester City remizoval s Norwichom alebo prehral s Crystal Palace alebo nejaké také zápasy, ktoré si človek povie, že je jasná jednotka. A obzvlášť pre nás, kedy sme boli v stredu v eufórii alebo v útorok sme hrali v eufórii, v obrovskej eufórii, príde potom trošku útlmné mužstvo. Ja som sa trošku toho bál. Zažili sme to v Trnave, keď sme hrali Európsku ligu. Vo štvrtok vyhecovaní všetci na štandardné výkony, 40 000 ľudí na štadióne. Prišla liga, 200 ľudí na teba kričí, už to je trošku také iné, tá hlava inak pracuje a ťažšie sa s tým vyrovnáva alebo ťažšie sa na to motivuje a tohto som sa trošku bál, že to nastane tu, ale myslím si, že naša odpoveď bola fantastická. Ten zápas so Slovanom sme začali tam, kde sme prestali s Trnavou, obrovským tlakom, strelili sme gól a si myslím, že už to išlo a podarilo sa nám, myslím si, až po ten rohožník, aj keď herne to bolo z našej strany dobre, milión šancí sme mali nad Sáskou, to poviem, ale tá efektivita, keby bola trošku lepšia, tak musíme porezať ten rohožník, ale ešte raz zdôrazním, že ten zápas výsledkov na to, ako dopadol, tak mohli by sme si to zobrať do pozitíva, že fakt treba drieť. Tá druhá liga je nevyspytateľná, ťažká a zrovna tento ročník je v tom špecificky, že tých 5 mužstiev vyhráva stále. Sú tam strašne malé rozostupy bodové. Presne si sa pozrel na tú tabuľku, áno, medzi prvým a piatým naozaj minimum rozdielov. Je to fakt paradox, že na 4 body rozdiel od prvého po 5. miesto, tak neviem, či to bolo niekedy. Takže je to fakt, netreba zaspať, treba vyhrávať každý zápas alebo každé víťazstvo si treba vážiť. Takisto Dubnici sme mali ťažký zápas, kde sme otáčali, až v poslednej sekunde sme dali gól, takže fakt zlaté 3 body. A nie každý nám to dá zadarmo, sme prví, každý sa chce na nás vyťahnuť a preto si treba každé víťazstvo vážiť. Tak nováčik vám dal viac menej školenie z efektivity, lebo aspoň to, čo som pozeral, tak štatisticky mám pocit, že boli raz asi na vašej polovici a dali vám gól. A dokonca bol to gól, ktorým odštartovali, respektíve otvorili skóre, takže vy ste sa teraz museli zmobilizovať, aj keď teda, čo som pozeral a počul, tak naozaj z 10 top šancí tých 8 gólov bez problémov mohlo padnúť. Napokon padol iba jeden. Mali ste tam šancu, alebo teda výhodu penalty. Ani tá sa nepremenila, tak súhlasíš, že také školenie z efektivity? Tak ako kto nevidel, neuverí, že trošku tu preháňame, ale ono to fakt tak bolo. Mal som veľa telefonátov, že človek toto ešte v živote nevidel, aby toľko šancí sme zahodili, takže rohožník OK. Využili tú jednu šancu, možno na ktorú čakali, alebo možno aj nečakali, neviem, ako sa ani k nej dostali. Ale hovorím, zahodili sme veľa šancí, nedali sme penaltu. Takže treba to brať s pokorou, že nebol to náš deň a odraziť sa od toho do ďalšieho zápasu, že treba byť efektívny a zrovna máme Humenné, kde sme prvé kolo prehrali, takže máme im čo vrácať a môžeme sa tiež na tú tabuľku pozerať úplne inak po tom 17. kole. Dúfam, že zostaneme tam, kde sme teraz.
Tak ešte sú tam samozrejme zápasy, ktoré sú neodohraté, napríklad Banská Bystrica má 14, takisto Humenné majú jeden zápas menej, takže to, čo si hovoril, možno o tých 5 bodoch rozdiel, možno, že sú tam iba 1-2 body rozdiel, keď sa to všetko podohráva. K tým penaltám, niečo sa mi marí, ak nehovorím dobre, tak ma oprav, keď si tu bol naposledy, niekedy v auguste, tak si vtedy tiež, myslím, že mal nejakú nepremenenú penaltu. Proti Rohožníku. tak si ešte povedal, že ja už nebudem kopať, lebo tá ti jedna nevyšla, myslím, v Európskej pohárovej súťaži ešte za Trnavu. Proti Červenej zviezde, proti Červenej a zviezde, proti Rohožníku. A proti Rohožníku. Tak si povedal, že už teda sa nebudeš na tie penalty hrabkať, aj keď teda, ako sme sa bavili v pohárovom zápase Slovna v Tkape, si si jednu dal. Ale viem, že tam by sa to malo pravdepodobne vracať, otáčať sa, lebo tam ste nastavení, myslím, ty si na penaltu, potom... Rol Galčík. Galčík, potom je Erik Jožoš, Grendel. Erik Grendel, Jožo Špírko. A Špíro. A takto už no všetci, a teraz vlastne všetci ste nedali. Takže karta by sa mala vracať, tak neviem, či to opäť nevyjde najbližšie na teba. Ja sa bojím, že aby aj ostatní žraloci už neboli nastúpení, že sa budú drať na penaltu, ale už si myslím, že teraz to je úplne jedno, kto pôjde kopať, hlavne, aby sa premenila. No, tak možno to je aj taký tlak, vrajím to kolečko. Neviem teda, ako by si ty kopal, lebo ak je teraz na tebe, ak by to bolo teraz na tebe, tak rozmýšľam, že hlavou to nemôžeš dať a pravou asi budeš mať problém kopnúť. No. Lavačku máš dobrú, na tej sa stojí, tá nebolí. Na lavačke teraz pracujem viacej, lebo som mal trošku zranenie po dubnici. Som mal nakopnutý prehlavok, takže trošku pri tom kope trpím, ale už mám iba jedno kolo dokonca, takže zatnem zuby a keby bola penálta, tak pravačkou v pohode idem na to. Lebo viem, že v štandardke hlavičkovo tam si silný, to si ukázal viackrát, ale toto práve bola taká otázka z kabiny, že ako by si to kopal, keď by si sa náhodou dostal na tú penáltu. Na tej stojnej nohe to zdáš, ale že či by si začal zúbiť a dal by si to tou pravačkou? Tak tá penálta, už keď ideš na to, to už musíš mať ten pocit, že si na to veríš a záleží, ak sa cítiš v zápase. No a v tom zápase my sme písaní traja, vlastne na tú penaltu určený a už je potom na nás, kto si ju zobere. Už sa stalo, že bol určený napríklad Rol Galčík, ja druhý, Jožko Špírka tretí, ale prišlo k tomu, že sa nás pýtali, či ideme a tak sme sa spýtali, či chce ísť on, či si teda verí, on že jasné, išiel, dal a bolo. Takže ako je to aj o tom, kto sa ako cíti. To, čo sme sa bavili o tej napratanej hornej časti tabuľky, pred sezónou sa dušovali hlavne Podbrezová, Banská Bystrica, Košice, ale teraz vidíme, že naozaj je to tam poriadne nabité. Možno pre vás ten posledný zápas jesene, práve proti tomu Humennému, môže byť taký... Je to proste tým, ktorý takisto bojuje o tie prvé priečky. Čiže nebudú hrať to, čo hral napríklad Rohožník, to, čo hrajú tie týmy zo spodnej časti tabuľky. Možno sa tam očakávať dá nejaký otvorený futbal a krajší a takýto super vám možno bude vyhovovať viac? Nemyslím si, že budú hrať nejaký otvorený futbal. Ja si myslím, že zostanú verní tomu, čo predvádzajú celú jesenú časť. Taký poctivý futbal. Majú veľmi dobrú obranu. Myslím si, že dostali 4 alebo 5 gólov, nie som si teraz istý, čo je veľmi dobrá vizitka obrany aj brankára. A väčšinou zápasov, čo vyhrali, bolo o gól. Čiže oni nevyhrali nejaký zápas 3-4-0 alebo 5-0 ako my, ale väčšinou to je tak ubojované a je to o tej bojovnosti, ktorú majú a tiež majú dobrú sériu doma. Si myslím, že neprehrali, neviem či 3 roky, možno sa mýlim, na tom domácom štadióne, že sú fakt sú dobrí doma, ale ako hovorím, my nejdeme pozerať na to, ako hrá Humenné, my chceme pokračovať v tom, čo sme začali a čo momentálne predvádzame a prináša nám to body, góly. Takže myslím si, že není dôvod na to, aby sme niečo menili a práve to, že sme tam prehrali prvé kolo a vyšlo to teraz na posledný zápas jesenej časti, tak všetci tréneri ma učili, že posledný zápas tej polsezóny treba vyhrať, aby na ten zimný spánok sme išli fakt takou dobrou náladou, v dobrej atmosfére, aby tam bolo to víťazstvo, tak si myslím, že to bude taký leitmotiv toho zápasu. Toto majú hokejisti, že si povedia, že posledný zápas sezóny treba vyhrať. Aj tým pádom je jasné, že sú majstri, keďže sa hrá play-off. Keď si hovoril o tom, že majú naozaj dobrú obranu a nedostávajú góly, tak pre vás to nemôže byť strašiak, pretože napríklad Trnava prišla vtedy ku vám s tým, že v líge dostali za celú tú doterajšiu dovtedy časť 4 góly, iba inkasovali. Tie 3, ktoré dostali za zeleným solom, samozrejme rátať nebudeme. Mm-hmm. Takže vy ste im dali v tom zápase 2 góly a to sa posledným už to vám nevedeli proste preraziť, ten obranný val, takže toto ste vy dokázali.
A opäť si nepamätám, ako dopadol náš súboj, ale viem, že ty si jeden z tých mála, ktorý ma vyzval aj na futbal, aj na hokej, čiže na také úplne záverečné odľahčenie. Vieš, že máme na to iba 30 sekúnd, dostal som limit od šéfa, takže dúfam, že ťa do 30 sekúnd opäť... Myslím si, že som ťa vyčistil aj v hokeji, aj vo futbale. Nepamätáš si? Do tretice všetko dobre. Dobre si pamätáš, takže myslím si, že dneska už som pripravený a bude to úplne inak. No tak poďte na to, chlapci, nachystať. Začneme futbalom. My tu máme dobrú náladu a dobre sa zabávame, lebo Boris si spomenul, ako to bolo. Prvý zápas skončil 1-1. Druhýkrát, keď si bol v štúdiu, tak tam si dostal 2-0 rozdielom triedy. A teraz mi povedal, že ak prehráš, tak prídeš aj zajtra. Hej. Hej, dobre, no. Ja ti dám, lebo bolo mi povedané, že som si naposledy hodil sám vraj loptičku. Ja nie to môžem vraj, ale určite. Hoci ako to môžem hodiť, ale to ja som čestný. Ja som, čo sa týka športu, tak tam ja... Čo si to... To zostane to v strede. Vidíš to? Ono je to vyvážené. Normálne zostane dáme v strede. Dáme tak, daj to hej. Tak z boku. Presne tak. Výborne. Výborne. No. Dobre si to dal. Takže 30 sekúnd sa spúšťa a bežíme. Vidím, že si ľudhu napravil parádne. No, počkaj, tam mi trošku stoperíky. A to nebol stoper. To mi tam... 30 sekúnd hovoríš? A ide typologicky ako Breza. Ten si nahrával. Pozri sa. Aj. Dobre, takže stoper to má teraz v moci. A ja odtiaľ to viem dať gól. Vieš? A tak teraz si chytil. Ale toto je taký šikovný hráčik. Toto. Počkaj. Dobre, toto bude súboj, pretože... Vlastenec. Ne, prešla pekne. Sa mi zdá, že mu trošičku ťuklo. Dobre, takže znížené a... Vilo, ideš na to, ideme na hokej. Tak bavíme sa aj pred hokejom. Môžeš hádzať buly, keď chceš, to bolo. Vidím, že si chytil, že áno, ďakujem. To sa asi prvýkrát stane, že ja idem hádzať buly. Ale nechal som ti červených. Kľudne. Ne? Takých, aby si nepovedal, že žltý. Tak poď na to. Dáme sem. No a toto už by bola veľké vyrovnanie. Toto môže byť aj dlhšie. Dobre. Môže sa stať, ale... Bude to boj. Á, toto je pozícia, na ktorú som si to chcel dostať. Aj. Tak toto je veľká škoda. Nevyužitá. Pripomína trošku podbrezovské šance. Nechcem rýpať do toho. Musím to teraz nejako vyšpekulovať. No, toto už je veľký taktický boj. Oj. Tak toto si mi... No, a druhá šanca, tá už musí byť využitá. Toto ak nevyužijem, tak... Je toto možné? Ty máš taký blafačik, hej? Áno, blafačik. Ma naučili hokejisti. Tak to bola tesnočka. To bola na čiare, ale... No vidíš to, už sme prešvihli sme tých 30 sekúnd, ale tak zase, to je vážny súboj, pretože ja som sa rozhodol, že to idem asi už dávať z každej pozície. Nejak mi to tam nejde do toho. Bola vnútri. Či musí tam skončiť? To jasné, to hádam, nemáme tu var. No, táto bude vnútri. Ja ty vieš, že ten blafačik tam mám. Nemožné, to snad nie je pravda, tak aby som ja trikrát po sebe to dostal na stred a nedal. Čo si nezaslúžim, toto sa hovorí, že teraz si nezaslúžim vyhrať, naozaj. Ej, tak hokej, tak toto je riadna mastenica. Ale toto musíme dohrať, Benji, sorry, toto musíme dohrať, pretože toto je taký vážny súboj. Boris mi povedal, že to neprežije, ak to proste prehrá, lebo to už bude veľa. To už bude veľa. Dobre, brankár výborne postavený. Nemám ten blafak, ak ty. Nemáš ho, dávaš to tam silou. Počkaj, máš ho tam, no skús vystreliť. Vilo, môžeš to potom pustiť zrýchlene? Nemusíš. Nemusíš. Môžeš pustiť aj teraz spomalený záber. Krásne, 3-3. Výborne, vyrovnané. Ináč, dúfam, že nám to naši, ja to takto pekne pozasúvam, aby bolo všetko. Dúfam, že nám toto naši diváci odpustili, že ste sa zabavili, lebo my sa bavíme a budeme radi, keď sa budete baviť aj vy, ale predpokladám, že polovica našich fanúšikov už to má doma kúpené a skúša. Takže Boris Godal, naozaj stoperík, výborný, zvučného mena a tých 0 vzadu je nielen samozrejme jeho vizitkou, ale aj vizitkou celej tej obrany, ktorá pracuje super. Takže chlapci, ten posledný zápas sezóny vám nebudem... Sezóny, samozrejme, nie jesene. Vám nebudem hovoriť, aby ste si užili, pretože viem, o čo vám ide. Nie je dôležité zvíťaziť, ale vyhrať. Tak. Takže držím palce, no a dúfam, že sa tu budeme takto ďalej stretávať. Ale ja si myslím, že určite áno, takže určite nasledujte.